One, two, three, four. Cestná cyklistika rozkvitá aj v Kežmarku. Dobroudliga Východ štartovala vo svojom 7. kole priamo pred mestskou radnicou. Cieľová rovinka zas skončila tesne pred Kežmarským hradom. Dĺžka trate 80 km. Že by sme tu neurobili preteky, kde máme najkrajšie prostredie. Hamba byla, takže museli byť preteky. Ženy máme úspešné, mužov máme úspešných, juniorov vychovávame, takisto úspešných. Kdekoľvek robíme preteky, najpočetnejšia skupina prichádza z Kežmarku a chlapci sú najviac vidieť a ja osobne mám z toho dobrý pocit, že ja som trošku do mlyna prispel k tomu, že v Kežmarku je taký obrovský záujem o cestnú cyklistiku. Máme rekordnú účasť, môžeme byť nespokojní? Cyklistov bolo dokopy 114, je to rekord, hej, čo sa týka východoslovenskej ligy, tak to ešte na žiadnej tom podujatí nebolo. Ratali sme s 90-tými, 80-tými, ako chodia stále. Taká bola konkurencia? Silná. Tatry nesklamali, počasie tiež nie, veľmi náročné, horúco. Myslím si, že konkurencia dobrá, pretek perfektný. Išlo sa cez Spišskú Belú, cez Maguru, dole do Spišské Hanušovce sa odbočovalo na Malú Frankovú, do Osturne. Za Osturňou sme išli cez kopec, asi 8-kilometrový kopec, taký krásny ťahli. Bolo pred nami boli krásne výhľad na Belianky a okolité tie Tatry, takže každý určite mal zažitok. Potom, keď sme išli na ten vrchol, tak prakticky sme sa spúšťali cez Ždiar, Kotlínu, cez Spišskú Belú a tuto bol cieľ. The road was great. I think it was... Bolo to super. Myslím, že to bola paráda. Som nadšený. Bardzo ťažké, bardzo duže góry. Veľmi ťažké vysoké hory. My máme tiež, ale menšie, takže sa šlo ťažšie. Takže ťažko sa jehalo. Fajn, tú trať poznám, tak vlastne preto som aj išla na preteky, že chodím sa tam povoziť, takže som vedela kade a mám to rada. Po jednej stránke musím povedať, že sme boli trošku aj prekvapení tým, že ako nás pribudalo, hej, tých členov, hej, že začali sme to nejaký 8. To bolo pred rokom a teraz nás je bez dvoch asi 50. Prakticky každý týždeň máme preteky, medzi pretekami to je len také doľadzovanie fóriem a nemáme čas ani na dovolenku, nemáme čas ani na nič, len sa treba venovať celý rok tej sezóne. A cez takto, že koľko asi najazdíme, ja mám teraz asi najazdené 10 000 a do konca roka možno najazdiť takých 15 000 km. Ale sú aj takí, čo aj 20 dajú. Vedať, že Kežmarok je takým cyklistickým príkladom v rámci východného Slovenska? Určite, ja si myslím, že Kežmarok sa môže uvádzať ako príklad pre celé Slovensko, nielen pre východoslovenské.